Vážení televízni diváci, milí bratia a sestry, drahí priatelia. Adventné obdobie je pre nás časom prípravy na narodenie Božieho Syna. Pripravujeme sa predovšetkým duchovne, ale je prirodzené, že sa snažíme zabezpečiť na vianočné sviatky všetko aj z tej vonkajšej stránky. Tešíme sa z radosti našich detí a tešíme sa z toho, že majú rozradostené detské očká a zároveň prežívame radosť aj zo vzájomného obdarovania sa. V kolobehu času sa nám však môže veľmi rýchlo stať, že sa príliš rýchlo vyčerpáme a možno tak, ako sme si tú prípravu predstavovali, tak nie všetko dokážeme pripraviť a zabezpečiť. Dokonca sa nám niekedy stáva, že vlastne nedokážeme prežiť tie slávnostné dni tak, ako by sme chceli. A nedokážeme vnímať ten rozdiel medzi bežným dňom a tými slávnostnými. Veľakrát sa tiež hovorí o tom, že práve počas sviatkov ľudia prežívajú veľkú osamelosť a cítia sa byť sami. Práve na základe všetkých týchto skutočností sa chceme spoločne zamyslieť nad tým, aké boli tie prvé Vianoce. Čo nám hovorí Božie slovo? Aniel zvestoval pastierom, nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Podobne, keď traja mudrci prišli k narodenému dieťatku, tak Božie slovo hovorí o tom, že sa zaradovali veľkou radosťou. Centrom slávenia vianočných sviatkov je narodenie Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. A s tým sa spájajúca vianočná radosť. Boh sa sklonil k človeku. Nie len to. Boh sa stal človekom. Pán Boh nám skrze Božieho Syna ponúka záchranu, ponúka spasenie. Nikto z nás sa už nemusí cítiť osamelý, pretože nikto z nás nie je sám. Prajem nám všetkým, aby sme dokázali žiť tieto vianočné sviatky práve radostnou nádejou, ktorú nám betlehemské dieťa prináša. V mene Evanjelického cirkevného zboru v Brezovej pod Bradlom, ale aj v mene svojom, prajem nám všetkým požehnané vianočné sviatky, naplnené radosťou z toho, čo Pán Boh pre nás urobil, naplnené radosťou z toho, že Božie dieťa nám prináša spásu a záchranu. Nech je práve táto radosť a táto istota hodnotou, ktorá nás bude sprevádzať aj v novom roku 2023.